Rozhodla som sa, že si idem robiť gelové nechty sama doma. A v podstate som sa nie že rozhodla, ale donútili ma k tomu okolnosti. Momentálne mi môj synček nemôže chodiť do škôlky a tak som si povedala, že si vyskúšam objednať nejaký taký štartovací set a uvidím, že či ma to bude baviť a keď nie, tak znova pôjdem ku nechtárke a nič sa nedeje. Ale viem, že teraz také 2 alebo 3 mesiace by som určite nemohla ísť na nechty, tak som si povedala, že to vyskúšam. Objednala som si taký štartovací set a teraz vám ukážem, že čo všetko v ňom bolo. A čo som si ešte musela všetko dokúpiť k tomu, aby tá manikúra alebo aby tie nechty boli kompletné. Tieto nechty som si robila už vlastne ja sama. 3 som si musela robiť na novo, lebo mi odpadli. A ostatné som si iba doplňala a dávala som si tam farbu. Takže poďme na to, poďme sa pozrieť vlastne čo v tom balíku bolo. Ako prvé vám ukážem túto UV LED lampu. Keď si budete vyberať lampy, tak si určite vyberajte UV a LED, čiže ktoré majú obidva. Vyberajte si také lampy, ktoré budú mať ten výkon minimálne 50, aby vám to potom v tej lampe nemuselo dlho tvrdnúť. A ja mám 120 W lampu, volá sa Sun X5 Plus. A videla som takúto, ale s menším výkonom na Sheine. Predsa z tej slovenskej stránky je to taká väčšia istota, a aj keby som to chcela reklamovať alebo tak, takže radšej som stavila na slovenskú stránku. Ďalej tu mám polygel. Ja som si tento pink vybrala preto, lebo aj samotný proste vyzerá dobre, keby som náhodou nechcela si tam farbu dávať. A bol tam potom ešte priehľadný, nad tým som celkom rozmýšľala, ale neviem, ako ten priehľadný funguje, neviem, ako to vypadá zo spodu. Nemám to s čím porovnať, ale zatiaľ sa mi s ním celkom dobre pracuje. Potom tu mám cleaner, ktorý proste musíte vždycky striť ten prach a všetky tie nečistoty z tých nechtov, ktoré ani nevidíte, odstraniť takýmto cleanerom. Ďalej tu mám takéto, volá sa to asi buničina alebo tak nejak. Sú to také tamponiky, na ktoré si dáte ten cleaner a potom si nechty čistíte. S týmto som vôbec není spokojná, lebo toto moc ako keby púšťa tie vlákna. Potom tu mám takýto štetec na polygel. Z jednej strany má takúto špakličku, s ktorým si ten polygel naberáte a na druhej strane má štetček. A tento šteček bol na začiatku dobrý a potom mi prišlo, že sa začal ako si tak roztrapkávať a že už ostal proste taký, neviem, taký zvláštny. Objednala som si ďalšie štece a potom to porovnám, ale akože na ten začiatok je to celkom fajn. Takýto blok na pilníkovanie nechtov. Mám tu primer, ktorý sa dáva na také odmastenie a na takú prípravu toho nechta. Potom tu mám bázu, ktorá sa dáva zapekať do lampy. A nakoniec ešte taký top coat na taký lesk a na také ešte zafixovanie tej farby. Tento vrchný top coat je bez výpodku a bez takej tej vrstvičky, ktorá je taká lepkavá. Takže už nemusíte potom zotierať cleanerom. Mám tu ešte aj takýto olejček, ktorý naozaj krásne vonia. Úplne je to taká príjemná vôňa, krásna. V tej sade boli aj takéto 2 pilníky, ktoré ma zachránili, ale neviem, nemám to s čím porovnať, ale tak akože nič moc, ale zachránili ma, pretože ja som nemala ani brúsku, ani nič, proste ja som sa spoliehala len na túto sadu. Musela som si proste nejako opilníkovať tú farbu z predchádzajúcich nechtov a musela som si opilníkovať vlastne celkovo ten nechet, aj potom tie, čo mi odpadli. Takže toto sú také pilníky, ktoré sú dobré na tie prírodné nechty, čiže ak idete úplne začínať si nechty robiť, tak vám toto úplne stačí, ale ja som to použila aj na obrusovanie tej farby, čo som mala predtým nechty. Ja tie nechty mám také dosť, akože z diaľky možno vyzerajú v pohode, ale oni sú také dosť hrboľaté, lebo som nemala proste tú brúsku a už sú je dosť také zničené, lebo fakt ja som asi 2 alebo 3 dní som si pilovala nechty. Ešte ku tomu boli aj takéto duálne formičky, oni sú celkom také malé podľa mňa, lebo mám asi také široké dosť prsty. A tuto využívam len úplne tie najhrubšie, lebo vy by ste na ten svoj nechet tieto formičky mali dávať trošičku väčšie ako je váš prst a tým pádom mi nesedí väčšina týchto duálnych foriem a sedia mi len tieto tie najväčšie. Je to výborná pomôcka, keď neviete vytvarovať nechty alebo keď úplne s tým začínate. Ešte takéto pomarančové drievka tam boli, 5 kusov. Tieto drievka sú dobré na opracovanie kožičky. Potom v tej objednávke mi pribalili aj takýto darček a tiež mi tu dali zľavičku na ďalší nákup. Všimla som si, že v tej sade chýba polygel liquid,
Čiže niečo také, s čím si budete ten polygel tvarovať. Tak som si ho radšej objednala, lebo tam nebol. Neviem, či sa to dá spraviť aj s týmto cleanerom, ale radšej som si ho objednala, aby mi to náhodou nechýbalo. Ešte som si objednala aj farby, červenú a bielu, takú klasiku. Tento set sa určite oplatí, keď nemáte už gelové nechty a keď si chcete vlastne urobiť nové. Ale určite, keď chcete potom ďalej pokračovať s tými nechtami a chcete mať takéto dlhšie, tak určite si musíte zadovážiť aj brúsku, čo som ja prvý týždeň nevedela, ale hneď som to pochopila, keď som musela potom pilníkovať s tým pilníkom, ktorý na to ani není isto určený. Tá brúska je veľmi potrebná a bez nej sa nezaobídete, čiže keď si budete objednávať takýto set, tak si objednajte set, plus musíte si doobjednať farby, ak tam nie sú. Polygel Liquid, to neviem, či by sa dalo iba s tým cleanerom. A ešte si musíte aj brúsku objednať. Takže tak. Neskôr, keď náhodou ma to bude baviť robiť, tak si objednám aj takú tú odsávačku. Keď si dávate a brúsite ten nechty, tak naozaj ide z toho veľa prachu. A z dlhodobého hľadiska to nie je dobre dýchať. Takže určite ešte aj to je potrebné a to by malo byť asi tak všetko, potom už len doplňať. Ja som tieto nechty akože robila fakt prvýkrát, robila som ich 4 dní, od pondelka do piatku, že piatok som už mala vlastne tie nechty, ale bolo to aj kvôli tomu, že som nemala tú brúsku a bolo to kvôli tomu, že to môžem robiť len vtedy, keď mi dieťatko spí. Obyčajné laky, ktoré sú v drogérkach, by som si už nekupovala, pretože mne to nikdy nevydržalo, vždycky mi to schlo aj pol dňa. A potom, až keď som si to zachytila niekde, alebo proste tú farbu zničila, tak až potom mi to zaschlo. Do 2 dní som proste tú celú namahu, ktorú som do toho vložila, tak do 2 dní sa mi to zničilo. A povedala som si, že aj keby som si nerobila takéto dlhé nechty, tak určite by som si robila aspoň gel lak. Najviac sa bojím toho, tej manikúry a tej kožičky, čo sa tam zatláča a toho brúsenia, ale myslím si, že časom sa to naučím. Dajte mi vedieť do komentárov, či aj vy si robíte gelové nechty doma. Ak mi chcete nejakú radu dať, kľudne mi napíšte a budem sa tešiť. Takže